Ideš. Proti silnému súperovi sme možno nakoniec dosiahli taký priateľný výsledok, ale určite nemôžeme byť spokojní. Nie som spokojný s výkonom v tomto zápase. Začali sme zápas veľmi zlé, ustrachanie so strátami lôb. Super za pár minút si vybudoval vysoký náskok. Okrem Čiapiny v dnešnom zápase myslím si, že nemôžem byť spokojný so žiadnou hráčkou. Ani taký súd, ako sú Euroligoví Košice, niektoré hráčky nedokáže vyburcovať aspoň vyššej bojovnosti, keď už to umenie chýba. Počítal si s takýmto výsledkom? Ja som nepočítal so žiadnym výsledkom. Prišli sme tu zahrať dobrý zápas. Myslel som, že pre hráčky to je veľká motivácia hrať proti euroligovému družstvu, ale viacerými som sklamaný. Budeš tým niečo robiť s tým prístupom? A nič nebudem. Musíme trénovať a snáď sa podarí doplniť družstvo dve hráčky, čo tu spomínam už dlho. Samozrejme všetko závisí od finančnej možnosti klubu a keď nie, tak musíme sa trápiť s tým, čo máme. Dobre, ďakujem pekne.